to príbeh o dvoch ľuďoch, ktorí sa milovali. Všetko začalo, keď sa pri tanku svetovali. Bolo všetko nádherné, spolu tam srandovali. Každá chvíľka patrila im, keď tam sedávali, srandovali, milovali a spoločne sa bavili. Všetko bolo nádherné, ale len do tej chvíli, keď sa všetko zrútilo a začali ich hádky. Dievča prišlo zo školy, že sa spolu boskovali. Chlapca to veľmi ranilo, ale spoločne to zvládli. Po roku ich krásneho vzťahu, ale prišli skúšky, museli ich prekonávať a chceli byť šťastní. Mali pekné zážitky, ktoré spolu prežívali. Nikdy na teba nezabudnem, náš vzťah bol krásny, ale všetko sa raz skončí. A ja som sa zbláznil, nehala si ma len tak. A teraz som prázdny, tebe sa to povie, že Petrik buď šťastný. Bol to pekný víkend, každý sa zabával, nikto nemohol čakať, že čo sa môže stať. Všetci pili, kecali a išli tancovať, no bol tam jeden pár, čo sa chcel prechádzať. Tak odišli preč, chceli sa rozprávať, bolo všetko pekné, išli sa zabávať. Sami mimo iných, chceli sa boskávať, ale osud zariadil to inak, muselo sa to stať. Keď odišli preč, zažiť krásne chvíle, tak niekto iný a celkom niekde inde chcel sa zabávať, chcel sa predvádzať, v krvi 2 promile a auto iba štart. Tá osudová chvíľa spojila 2 osudy, ľudia, čo sa ešte nikdy predtým vôbec nevideli. Stretli sa na ceste, chlapec kričí chod na bok, auto rúti sa zo zákuty a zastavuje ho jarok. Takéto príbehy stávajú sa každý deň, nikdy nemôžeš vedieť, že čo sa ti stane, preto vás život. Aj keď ho nemáš dobrý, pozri si večer správy, že koľko ľudí už od ten svoj prišlo za blbosť iných, keď opelci šli na autách a svet dostal sivý. Tie životy už nevrátiš, môžeš byť ale silný a nerob tie chyby, ktoré robia iní. Z auta